Počas týždňa bojovali hádzanári o postup na majstrovstvá sveta, na ktoré napokon postúpili Belgičania, no ich kolegyne z palubovek boli v akcii nielen v rámci semifinále slovenského pohára, ale aj československej Moligy. Majster Juventa Michalovce sa stredajším triumfom v Choržuve 32-17 opäť vrátil na čelo tabulky a vedúcu pozíciu si udržal aj po víkendovom domácom dueli s Olomoucom, ktorému vrátil požičané aj s úrokmi a zdolal ho presvedčivo 35-27, keď základný kameň úspechu v podobe dvoch bodov položil už v prvom polčase, ktorý vyhral 19-10. Po zmene strán pokračovali zverenky Jana Beňadika v dominancii na palubovke a hoci sa Olomoučankám podarila štvorgólová séria od 56. minúty, na zvrat nezostal čas ani priestor. Juventus zdolala v 22. kole českého súpera na ihrisku, ktorého stratila vôbec prvé body v aktuálnej sezóne a ideálnym spôsobom sa tak pred domácim publikom revanšovala za tento kúsok. Strelecky zažiarila reprezentantka Adriana Holejová, autorka 6 presných zásahov, 5 gólov pridala jej reprezentačná kolegyňa pivotka Nikoleta Trunková. V drese Olomouca sa blísla 7-gólová Magda Kašpárková. Ani prenasledovateľ slovenského majstra český suverén Baník Most v sobotu nezaváhal. Čo už je horšie, že na úkor Šale, ktorú porazil 32-25. Hneď v úvode sa Mostu podarila štvorgólová šnúra, po ktorej viedol 5-2. V 13. minúte pčolové zverenky znížili dvoma presnými strelami na 8-5 a v 20. Nina Ušiaková vsietila kontaktný gól. V ďalšom priebehu však väčšinu šancí premieniali domáce hráčky, ktoré vyhrali polčas 17-10. Šala sa ale nevzdávala a v druhom dejstve sa jej darilo krátkými úsekmi skresávať z náskoku favorita, no český majster mal dianie pod kontrolou. V 25. minúte zvýšila Charlotte Cholevová na 10 gólov 32-22, čo bol zároveň posledný gól Mostu v zápase. Zverenky Adriana Strúzika si to však za tohto stavu mohli dovoliť. Húževnaté Slovenky neváhali a troma gólmi v rade z ruky Pálovej, Vargovej a Ušiakovej upravili na konečných 32-25. Šala si napriek prehre udržala 6. priečku v tabulke, no bodovo sa na ňu dotiahli 7. Olomouc a 8. Plzeň. 9. Slavia Praha, ktorá v nedeľu len remizovala s poľským Choržuvom 29-29, stráca na túto trojicu 1 bod. Most je druhý, o bod za Juventou. Najlepšími strelkyňami duelu boli štvorgólové Stříšková, Cholevová a Slovenka Lucia Mikulčík. Šalu potiahli 5-gólová Olivia Štípová, po 3 góly zaznamenali Petra Pálová, Katarína Počíková a Nina Ušiaková. Vicemajster z Dunajskej Stredy zdá sa prelomil smolné obdobie, počas ktorého po šnúre 12 víťazstiev stratil body za remízu a prehru a uprostred týždňa postúpil do finále slovenského pohára, keď si poradil so Šalou 29-18. V ňom sa stretne s Juventou Michalovce 10. apríla v Topolčanoch, kde sa v rovnakom termíne odohrá aj finálový súboj mužov medzi HK Košice a Považskou Bystricou. Dac využil domáce prostredie aj v rámci duelu 22. kola Moligy, v ktorom si poradil s Plzňou 26-22. Jednoznačné víťazstvo ani jednoduchá záležitosť to však neboli. Domáce, ktoré nastúpili len s 12 hráčok, nezachytili úvod. V 15. minúte prehrávali 7-9 a do šatní odchádzali s mankom 2 gólov 12-14. V 36. minúte sa však šnúrou 4 gólov dostali do vedenia 17-15 a hoci Plzeň hrízla a dostala sa dvakrát na kontakt, už ho z rúk nepustili. Dvoma presnými zásahmi v závere upravila maďarská kanonierka v službách Dunajskej Stredy Beatrix Elo na konečných 26-22. Spolu s ňou potiahli rovnako 6 presnými zásahmi slovenského vicemajstra aj tvorkyňa útočnej hry Erika Rajnohová a pravá krídelnička Kata Juhoš. V drese Plzne tradične excelovala Veronika Galušková, autorka 9 presných zásahov. Dunajská Streda zostáva v tabuľke tretia, 4. Kinžvard na ňu stráca 5 bodov. Rozhodcovskú premiéru v najvyššej súťaži si v tomto súboji odkrútil talentovaný Dávid Chudoba, ktorý viedol zápas spoločne so skúseným arbitrom Zbyslavom Oťapkom. V sobotu bol v akcii aj 4. slovenský celok. Tatran Stupava cestoval do Kinžvartu, kde však v súboji nováčikov ťahal za kračí koniec. Po vyrovnanom úvode sa domáce zverenky slovenského kormidelníka Petra Sabatku rozbehli a v 14. minúte sa zásluhou štvorgólovej série otrhli na 12-5. 3 minúty pred prestávkou znížila najlepšia strelkyňa hostiek Lucia Kováčová zo sedmičky na 9-16, no od tejto chvíle už skórovali len domáce. A to celkovo 4-krát v rade, z čoho rezultoval polčasový stav 20-9.
Po zmene strán sa snažili zverenky Roberta Popluhára čo najrýchlejšie ozvrat, prípadne zníženie náskoku súperiek, z čoho premenili zbytočné chyby, dvojminútové tresty a nervozita. Stupava skórovala sporadicky, v druhom polčase sa jej to podarilo len 8-krát a bolo jasné, že ambiciózny český nováčik bude bodovať v 22. kole naplno. Pod taktovkou 5-gólového tria Koenigová, Tesařová a slovenská kanonierka Anna Mária Patrnčiaková. Stupavu potiahla 6-gólová Lucia Kováčová, 3 presné zásahy zaznamenala Patricia Tornociová. Kinžvart triumfoval presvedčivo 39-17 a bezpečne si drží 4. pozíciu. Na tretí dac stráca 5 bodov. Poruba natiahla víťazstvom v Hodoníne 32-28 víťaznú šnúru na 4 zápasy a družstva na 6. až 9. priečke má na dosah. V nedeľnejších dueloch 22. kola sa okrem remízy Slavie v Choržuve zrodila najtesnejšia domáca prehra z Lína s Pískom 31-32. V stredu 23. marca o 16.30 odštartuje prvý hádzanársky priamy prenos Nike Palubovky. Na obrazovkách RTVS budete môcť sledovať atraktívny súboj MOL ligy, ktorý obstarajú Šala a Juventa Michalovce. Tak si ho určite nenechajte ujsť.